Ahojte, čaute, opäť raz a znova ďalší ročník československej Superstar. Nachádzam sa v Prahe, kde sa to všetko bude odohrávať a v týchto priestoroch budeme vítať tých najlepších a pevne verím, že aj spoznáme tých najlepších spevákov práve z týchto dvoch krajín. Moje meno je Matúš Krnčok a ako vidíte, priestory sú už pripravené na to, aby vcutli tých najlepších spevákov. Samozrejme, bude to aj porota, ale tentokrát nebude v štandardnom zložení. A nie, pardon, toto sú moderátori. Toto sú ďalší moderátori Superstar. Ahojte. Nepostupuješ. Určite nie. Nie, toto bolo veľmi slabé. Nepostupuješ. Ochránka. Chaloši, tak povedzte nám, že čo budete robiť, aký budete moderátori, ktorý je z vás taký najvýraznejší typ moderátora? Ja si myslím, že sme tu presne tri rôzne typy moderátorov. Tak je to inak, ako sme si nikdy nemysleli. Každý z nás bude mať určitú funkciu v tomto. Krišo, ty budeš mať akú, povedz. Ja budem... Dobre, stačí. Matúš, ty budeš mať akú teda. No... A to presne, bolo všetko. Presne. Takto to bude. Ahojte, my sa nachádzame pred bránami štúdia, v ktorom sa natáča My sa nachádzame pred vstupnou bránou do štúdia, v ktorom sa natáča Superstar a ideme si skúsiť vyspovedať uchádzačov o prvé miesto, ktoré by chceli byť Superstar. Ale v prvom rade uchádzačky. Matúš tu všetkých pozná, to nikoho nepoznáme, aké by to prišla jeho rodina celá. No, prosím ťa. Neno. Máme pripravené. Cítiš sa akože úplne, že... Že nechápem, čo sa deje. A mám túto rozprávať do tejto krásnej kamery? Áno. Čo budeš spievať? Budem spievať Chandelier od Sea. Chcel spievať nám kúsok, iba taký, taký jemný náznak. Po slovensky. Iba tak zanúť. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3
Carmen. Sarojan. A máš takéto exotické meno, lebo? Ne, to je moje meno. To je proste tvoje meno. To je proste moje meno. To je takú meno, že proste už aj keď budeš spievačka, tak už sa ani nemusíš vymýšľať meno. Presne tak. Čo budeš dneska spievať? Listen, Beyonce. Listen, listen, and I am alone at the crossroad. I'm not at home in my own home. And I try to try. Zbytek ti nechám. Zbytek si nechaj, ja už mám dosť. Ja menujú Míša, Mikaela, Dinohová, okay. Ale ľudia zanají mne ako Duc. Duc? Duc, to je milé. A to je vietnamské? Tak do roku. Ja budem spívať sesky písnička okay. Od Marta Kubisová. Okay. Louda sa púl mesiac. A to nie je ťažké pre teba? Ne, to je ľahké. Hej. Čo ty robíš vo svojom živote, keď nespievaš? Ja delá kaskadérku na film. Kaskadérku? Áno, ja padá na zem. Čo si také najzaujímavejšie robila v kaskadérstve? Tak ja hozí. To znamená? Takhle plamení, tak aha, hozí, jo. Okay. Ja ešte horím. A potom ja rôzny, tak všakno, čo posebuje, tak bojová rúmi. Wow. Koľko máš prečo do rokov? 14. Toto je najmladšia wow. Súťažiaca. Tak ty si najmladšia tým pádom. A kedy budeš mať 15? Septembri. Tak a čo budeš spievať také zaujímavé? David Ben, kde si včera bol. Kde si včera? Počkaj. A raz, dva, tri. Povedz, kde si včera bol. Ty si zase ožratý. Si totálne na mor. To mi teraz vysvetlí. Marty, ty si prišiel do Superstar a povedal si, že čo sa stane? Zmení sa tvoj život, alebo ako to vnímaš? Vnímam to asi tak, že budu mít možnosť sa ukázať víc lidem. Mm-hmm. To je asi primárne a hlavne získam další zkušenosti, ktoré asi jinde bych třeba nezískal. Si zaujímavý taký týpek na pohľad. Čomu sa ty venuješ vo svojom živote súkromne? No ja v podstate ako všechno sa mi točí okolo umění. Občas si zahraju v nejakém klipu. Takže herectví... Sem tam reklama na šampón a také. No, to zatím ešte ne. Ale už príde po tomto vysielaní. Tak jezdím občas pro radosť formule. Počkej, akú formulu? Formulu je normálne proste nejamatérštejší soutěž, co tady v Česku je. Počkej, ale to sa nebavíme o motokárach, to sa bavíme o formule. Byl to takový nejaký môj životní gól, ktorý som proste potřeboval vyskúšať. Chalani, kam sa ideme teraz pozrieť? Ideme schodami hore. Nad nás. Idem hore. Ideme hore. Hore. Ideme hore. Toto je naozaj tam, kde sú tí nad nami.
To sú slovenské hviezdy. Počkej, za Monikou trošku. Co to je za Monikou? To je za Monikou. My sme štyrika. Krnčok, Klinčuch, Králik, Kolárovský. Tak to ja asi o ničem neviem, co sa na Slovensku deje, pretože ja vás neznám. Oni sú, majú hrozný fame, mega fame, mega fame. My sme prešli hranice a zistili sme, že sme nikto. Tak ja asi vzhľadom tomu, že sa dívam pořád jenom na pohádky, tak mne úplne uniká vlastne, co sa deje ve svete. Ale prosím ťa, ja som Matúš. Ja som Peťa. Vyzeráš ako LP, tá spevačka. Nevadí, nevieš, nevadí. Prečo, že si superstar. Máme takú otázku jednu, Riku, máš prosím ťa? Číslo? Máš, aha. Toto. Dobre. Dobre, potrebujem sa ťa rýchlo spýtať, koľko je 2 plus 3 plus 7 plus 2? To je ťažká otázka. 14? Tomu. Čo? Naozaj. Wow. Naozaj. Ďakujem veľmi pekne, dosť rýchlo. Ďakujem. 1 plus 3 plus 10 plus 4 plus 7 plus 7 plus 7. PTF. 4, 5, 4, 9 a 7, neviem, 16 a 14, to bude dosť. No 30. 30. A vyšlo nám to? Trochu inak. 3, 4, strašne rýchlo. 30 plus 1 plus 8. 30 plus 1 plus 8, 39. Wow. 30 plus 9 plus 6. Boha, neviem. Koľko je 1 plus 3 plus 2 plus 6? To čo je? 1 plus 3 plus 2 plus 6. 11. Ne. Ne. 11. Tak je to 12. Asi... No, je to asi 12. Je to asi 12. Toto je takzvaná zóna, v ktorej čakajú ľudia už na porotu, alebo teda tesne predtým, ako ich zavolajú za porotou. A my tu máme ďalšiu súťažiacu. Dobrý, ahoj. Môžem si prísať? Môžete. Ahoj, ahoj. Ja som Matúš, čau. Katka. Katka, servus, teší ma. Katka, toto je ako keby taká trestná lavica trošku. Máš nejaký stres teraz aktuálne? Nem. Hej? Hej. Z koho máš najväčší stres? Neviem, zo všetkých asi. Nejvíc sa bojím Pale Habery, ale nejvíc sa na ne zrovna aj teším. Teším sa určite k Palu Haberovi. Palo Habera a Marian Čakovský. Jeho, a preto sa mu chci postaviť teďka. Palko, každý má z teba akože najväčší strach, takže sme sa rozhodli, čo? Dáme ľuďom teraz možnosť ti, čo chcú. Ti, čo chcú, takže no, zakryť si na Pala. Zakryť si na Palka Haberu. Poprosil by som niekoho tam v postprodukcii grafika zakryť si na Pala. Zakryť si na Pala. Zakryť si na Pala. Zakryť si na Pala. Pala. Predstav sa nám a povedz nám, prečo ideš kričať na Pala. Ja som Ludva Hušek a jdu se zakřičet na Pala, jednak protože si potřebuji rozehrát krk a schválně se se mě lekne. Tak. Jau! Nebojím sa ťa. Všetko bude fajn, necháš ma prejsť, hádam. Chcem sa ťa opýtať, bojíš sa Pala Haberu? No, akože no. Chcel by si mu niečo povedať osobne? Aaaa! Chodí sa lepšie? Úplne stejne. Ak dá do tohto gule, je mi ho ľúto. Medzičasom som si pre chlapcov vymyslel takú jednu rubriku a budú musieť nahodiť nejaké slová nejakému budúcemu spevákovi a ten z tých slov, hociakých, aj blbých, aj najhorších na svete, bude musieť vymyslieť song. Tak som zvedavý, ako to dopadne. Voda, jogurt. Voda, jogurt a dážnik. Deň, kedy pršalo. Zobrala som si dážnik. Bol celý mokrý chodník, bolo tam všade veľa vody. A zamierila som do roboty, pak sem se rozbehla do obchodu. A kúpila si si čo? Kúpila si jogurt. Nebola jogurt. Mini sukne. Mini sukne, okej. Okay. Tlačítko. Tlačítko. Taxík. Okej. Okay. Mačkám na tlačítko, jedu v mini sukni, na černém taxíku. Jej. Máme fľaša, čeky. A nemôžu nejaký iný slovo, kde není to vaše mekčenie? Nie, nie, nie. Fľaša. Čiže čeky, tričko, láhev. Môžu si vzít třeba 20 sekúnd na rozmyšlení. O, jasné, pohodičke. A zatiaľ si povieme horoskop na dnešný deň. Pre levou to vychádza, že budú mať naozaj veľmi príjemný deň. Škorpióni, mali by ste si dávať pozor na svoje pohlavné orgány, pretože vieme o vás, že vy často vymýšľate. Blíženci, samozrejme, idem, nejdem, idem, nejdem, hej, nie, takže podobne. Ráci, nebuďte precitliveli. Tak 20 sekúnd nám ubehlo a ideme. Čeky, ty máš krásne tričko, na ňom veľká fľaša. Teď som si dal jedno cíčko, snad dnes neudelám ze sebe šaša. My sme iba Patrici chceli povedať, super. Že je ja nádherná. Ježiš, vy ste hodný. Aj Monika, teda Monika tu najprv nebola, ale ste nás. Ja som sa tu najprv pozerali po účinkujúcich, ale zatiaľ, že porodky najlepšie. Klamári!
ešte jednu po? Môžu učiť. Učiť to slovenské poučiť. No ja som to, no. Ako ťa voláš? Ako sa prosím ťa? Menej sa Nikita. Vidím, že máš tieto zlaté kartičky. Povedz nám všetko. Od začiatku, ako to prebiehalo, koľko si sa pripravovala, koľkátku máš nohu. Aký je tvoj obľúbený film a prečo zrovna Shrek 2? Presne. To nám tiež povedz, ale až na konci. Povedz nám, ako sa cítiš. Jak sa teď cítim? Áno. Tak teď sa cítim fakt hustie. Ako nečekala som takovejhle ohlas u poroty. To jako fakt, to som zírala a je to, tak som sa klepala, když som tam byla, ale teď už to proste pôjde a už som teda jenom nadšená. Tak... Kto ťa z poroty najviac pochválil? Ty on nejvíc. No, oni tak jako všichni, ale tak třeba Leoš. A prečo máš dva papiere vlastne? Ty ja právě, já jsem normálně dostala dva, já nevím. Lebo dva, tak by si mala pozrieť Shreka dvojku. A čo si zpěval? Jsem zpěvala od Billie Eilish No Time To Die. A čo teraz to chcem počuť, prečo sme to nepočuli? Zaspievaj nám kúsok, prosím. Prosím, zaspievaj nám. I should have known. Ja nemám chlopy, ale aj tie malé, ktoré mám, tak stoja. Sme všetci do teba trochu. Inak áno. Určite... Každý trochu viac ako ty. Každý trochu viac ako ty iný. Povedz teda svoj Instagram. Instagram. Tak Niky, je to obý měký, podtržítko. Ako? Ježišmarja. Takže dobre, postupuješ. Tak ahoj. Ať sa vede. Jo. Komu je najhorúcejšie? Ja si myslím, že tento je úplne mŕtvý z toho. Hej, hej. Ale som opäť zamiloval. Dúfal som, že niečo na nej nebude cool. Ale všetko. Ahoj, čau! Ahoj. Už ma máte. Gratulujeme. Ďakujem. Povráva sa, že si to dala na pani. Tak ako to ty cítiš? No, akože aj sama som prekvapená, že ako to dopadlo. Ty keď náhodou toto celé vyhráš, tak chceš sa potom venovať stále tej matematike, alebo... Čak, samozrejme, že hudbu chcem robiť. Hej. No. Ešte je taká jedna doplňujúca otázka. Kučery sú tvoje, alebo kučery si robíš? Kučery sú moje. OK. No. A mob je tvoj, alebo... Nie, prepáč, som mob. Ty mám dobrodu pripravený. A je to doma. Je to doma. Hagi, gratulujeme. Ďakujem. Aké máš pocity? Ty si výborné, vyhrala. Výborné, ja som akože som ešte v šoku dosť, vám musím povedať úprimne. Potvrď nám prosím ťa teóriu, že tento casting je taký, že keď vieš, tak je to ako s maturitou, že keď vieš, tak je to naozaj v pohode. Tak. Je to v pohode, porodcovia som veľmi milí. A inak vieš čo, ona je kučeravá. A kučera... Nejak... A Čeky povedal, kučeravé vedia spievať. A teraz nám ešte prosím ťa ukáž tvoj tanec víťazstva. Ty si to nás dočil, toto, čo teraz bolo spravené? No nič, ja sa s vami ľučím s dropom, bet. Najväčšia zápalka Superstar pre mňa osobne je táto žena. Ja som teraz odpadol regulérne. A ja som ráda, že som pobavila, pretože myslím si, že od toho tady sme. Ale ty si to dokázala celé do obede pred všetkými štábmi hrať, že a ja si hovorím, aká je zlatá milá. A ty robíš vôbec tú kaskadérku? Áno. Pozor, vtip byl ten, že ja som v ničem nelhala, ja som říkala pravdu. Všetko bola pravda, až na to, že si to hovorila jemne. Takže mi to nikto nevieril. Dáš mi ešte niečo také, že ahoj, ako sa voláš? Jo, môže, tak ahoj, jak to menuje? A ona ešte zmení hlas, ešte zmeníš hlas? Jo, tak trochu môže. Wow. Výborné. Ďakujem moc. Já vím, to tréma. Kašle na to, ale to bol touch, soul, dotyk, to bolo všetko. Ja som mal zážitok, ktorý sa nemeria. Keď skončí Superstar, na tým budem vždycky myslieť. Ďakujem moc. Vieš, aké to je? To je navždy. Ja som ráda, že som vás rozosnal. Toľko nadania na jednom mieste, ja vôbec nerozumiem tomuto všetkému. Čak povedz, čo som sa naučil, ja hen. Akože, ani ja nie som úplne dole nohami. Krištof napríklad vie parádne sedieť. Ale že na to starý. Teraz mi strašne mi dá. Dobre. Starý, hej. Čaute, chalani. My dúfame, že sa vám naše dnešné video veľmi páčilo. No a keď chcete vidieť viac funny videí, klikajte na markiza+.sk. A ak chcete vidieť Superstar v predstihu, nezabudnite klikať na Vojo.